Dobrý deň, vážení diváci. Som rád, že sa vidíme dnes do štúdia, do relácie Bez cenzúry. Zavítal, môžeme povedať, ešte novopečený minister vnútra Matúš Šutaj-Eštok. Ďakujem, že ste prijali pozvanie do našej relácie. Dobrý deň, ja veľmi pekne ďakujem za pozvanie. No, tak poďme hneď na úvod, tak zľahka. Ste pár týždňov ministrom, stali ste sa okamžite najmedializovanejším ministrom. Ten, kto ešte nevedel doteraz, kto je Matúš Šutaj-Eštok, tak už vie. Ako ste vnímali ten hejt a vaša rodina, ten tlak a tak ďalej, ktorý sa spustil vlastne dva dni po menovaní do funkcie? Viete, že snažím sa ten tlak nejako nevnímať, ani ten krik médií. Pre mňa je podstatná podpora obyvateľov Slovenska, pretože všetky kroky, ktoré som od nástupu na svoju funkciu robil, boli iba v zmysle toho, čo sme hovorili pred parlamentnými voľbami. Parlamentné voľby dopadli tak, ako dopadli. Zostavila sa vládna koalícia, aká sa zostavila. A aj médiá toto musia rešpektovať. Ja chápem, že mali predstavu, že tu bude iná vládna koalícia, ale bohužiaľ, taká je demokracia. Musíme vždy rešpektovať výsledky parlamentných volieb. Ja som pomerne psychicky odolný človek. Som pripravený od prvej minúty pracovať na tom rezorte a ja som nestracal čas a viete, keď niekde prídete, tak musíte ten poriadok si poupratovať a potom sa vám lepšie aj v tom prostredí funguje. A doma to znašajú trošku horšie, pretože deti otca vidia pomenej a partnerka tiež toho nie je nadšená, že teda tie noci a večere a veľa času trávim na tom ministerstve, teraz ešte aj v parlamente, keďže schvaľujeme PVVčko, ale taký je život politika. Ja sa budem snažiť, aby som rezort určite nezanedbal, ale budem robiť všetko preto, aby som ani svoju rodinu nezanedbal. No poďme teda, prečo vlastne vznikli tie hejty, tak rýchlo si to prebehneme. Prvé kroky na ministerstve, sa teda spustila tá hystéria, že bolo neetické, amorálne, pomstichtivé a neviem čo, odvolanie a preradenie pána Hamrana. Bolo to tak? Ja nechápem tomu kriku okolo bývalého policajného prezidenta ozaj. Veď on bol ten, ktorý na politických tlačovkách v bielej košeli vždy komentoval politikov, hovoril o tom, ako on v takejto koalícii, kde bude Smer, Hlas, SNS, nikdy nebude ani minútu tráviť a zrazu po mojom príchode už sa ako keby všetko zmenilo a jeho ekonomické záujmy, ktoré mal, aby si ešte dočerpal dovolenku, aby mal vyšší výsluhový dôchodok, aby prípadne mal nejaké teplé miestečko niekde v zahraničí, boli pre ňo už zrazu natoľko motivujúce, že bol ochotný ešte v takejto vládnej koalícii byť policajným prezidentom. Ja som preto nečakal ani minútu a pána Hamrana som poslal tam, kam patrí, normálne medzi tých bežných policajtov, aby konečne skúsil, čo to je mať na seba policajnú uniformu a aby nerobil iba hanbu policajtom, ale aby chápal, že výkon policajného prezidenta nie je o politických tlačovkách, ale o tom, aby bol vzorom pre tých policajtov, čím on bohužiaľ nebol. Pre mňa je to uzatvorená kapitola. Pánovi Hamranovi úprimne želám všetko dobré v živote, nech nájde šťastie, kľudne aj v politike, veď tam jeho kroky smerovali. A ja sa teraz sústredím na to, aby policajné vedenie malo kvalitných ľudí. Aj preto som rád, že dneska som poveril nového policajného prezidenta, pána Solaka, ktorý myslím si, že do polície vniesie konečne poriadok, disciplínu. Predsa len je to ozbrojená zložka, ktorá pod nejakou civilnou kontrolou musí byť. Pretože ináč sa vám stane to, čo sa stalo ministrovi Šimkovi, kedy ho partia v úvodzovkách pištolníkov odvolala z pozície ministra. To jednoducho nemôže byť. Je to ozbrojená zložka, pod civilnou kontrolou oni majú byť. To neznamená, že niekto bude zasahovať do vyšetrovaní, skartovať spisy alebo niečo podobné. Policajti majú voľné ruky, ale vždy ozbrojená zložka musí byť nad civilnou kontrolou. Keď už ste začali s povereným, on je poverený prezidentom policajného zboru. Dočítal som, že tam ešte boli vymenovaní aj niekto do dopravnej polície. To už sú tí viceprezidenti poverení? Dnes je situácia taká, že pán Polakovič, ktorý bol doteraz povereným policajným prezidentom, sa presúva na vedúceho dopravy v rámci policajného zboru. Ja som ho aj poprosil, pretože vidíte, aká je situácia dnes na slovensko-ukrajinských hraniciach. Ja som z toho regiónu, som z východu. Vidím, že je tam problém a preto už
Od včera sme to riešili aj spolu s ministerstvom dopravy, finančnou správou, inšpektorátom práce, čiže on sa presúva na šéfa dopravy v rámci policajného zboru. Ide riešiť aj rovno do terénu túto situáciu, aby sme obyvateľom východu pomohli hneď. Na jeho miesto prichádza dočasne poverený pán prezident Solák, ktorý tam bude, v zmysle zákona tam môže byť rok, ale ja by som bol rád, keby sme si už normálne navolili policajného prezidenta. Ja nevyručujem, ale najprv sa budem baviť s koaličnými partnermi, že to možno bude aj on, tá nominácia moja. A som rovnako dnes menoval aj viceprezidenta, pána Habštáka, ktorý bude mať na starosti nelegálnu migráciu, operatívu, ale aj zmenu, poviem to, a optimalizáciu organizácie policajného zboru. No, tak to boli tie personálne čistky a určite ešte nekončí a určite je tam ešte veľa práce, ale ešte sa chcem... To z vami iba nemôžem súhlasiť pri tom slovisku čistky, pretože keď v minulosti predstavitelia tej najdemokratickejšej vlády Igora Matoviča odvolávali ľudí, tak to oni hovorili, že to je očista spoločnosti. Čiže rovnakú očistu spoločnosti robíme aj my a viete, je to prirodzené. Tak ja som vždy bol... naučený robiť manažersky. Ak pracujete manažersky, tak na tých kľúčových pozíciách musíte mať ľudí, ktorým dôverujete. Navyše, bola to bývalá vládna koalícia, ktorá tak zmenila zákony, že mi umožnila aj policajného prezidenta si vybrať, aj ostatné. Čiže v tomto prípade iba využívame nástroje, ktoré nám tu najdemokratickejšia vláda Igora Matoviča. Ako ste vnímali taký ten pre mňa zvláštna účelová ochrana, že oznamovateľ, ktorý vlastne sa rozprestrel nad Čurilovcami a aj inými vyzerá štátnymi úradníkmi. Čo to je za nezmysel? Alebo... Je to zjavne najnovšia móda, viete. Tak tá partia, o ktorej ste hovorili, to sú trestne stíhaní policajti. Ja som ich postavil mimo zákon, pretože mi to zákon jednoducho hovorí, že takíto policajti musia byť postavené mimo zákon. Oni samozrejme požiadali o účelovú ochranu. Predstavte si to, aby aj tí vaši diváci tomu rozumeli. Ten zákon má svoj zmysel o ochrane oznamovateľa proti spoločenskej činnosti. Ak to prenesiem na ten súkromný sektor, ak jednoducho upratovačka vidí, že jej nadriadený v supermarkete kradne, tak požiada úrad o ochranu, že tento človek kradne, ja na ňo upozorňujem, že tu robí nejakú trestnú činnosť, dajte mi ochranu, aby ma nevyhodil z pozície upratovačky. Ale ak policajti, ktorí majú vyšetrovať trestnú činnosť, požiadajú ochranu úrad špeciálnej prokuratúry, lebo upozorňujú na akúsi trestnú činnosť a dostanú za to ochranu, to je jednoducho absurdné a inak ako účelovým podaním sa to ani nedá nazvať. A všetko sú to účelové kroky, ktoré samozrejme s kým iným ako s úradom špeciálnej prokuratúry sú koordinované. A skončíme to ešte jednou kauzou alebo jednou informáciou. Advokátsky guru Kubina začal šibrinkovať v mediálnom priestore z rozhodnutí mestského súdu. My sme samozrejme celá verejnosť zaregistrovala, že ste sa aj ospravedlňovali za nejaké slova tomu sudcovi, ale mnohí renovovaní právnici, ale aj ministerstvo spravodlivosti vážne povedalo, že príslušnosť tohto mestského súdu nebola na mieste. Ako to vnímate? Čo to tiež sú to také tanečky nejaké? Áno, viete, ja som na úvod začnem tým mojim aj včerajším ospravedlnením. Viete, ja jedno, čo by som chcel, aby sa nám v koalícii aj v Hlase nikdy nestalo, aby sme boli takí istí ako ľudia, ktorých sme kritizovali. Ja som v minulosti vždy kritizoval Matoviča, Mikulca, Kolíkov za to, že jednoducho robili si svoje politické čistky, rýpali do súdov a tak ďalej. A ja som možno niektoré svoje vyhodnotenia prehodnotil a preto som sa aj pánovi sudcovi ospravedlnil. Napriek tomu, že trvám na našom vecnom merite sporu a trvám na tom, že v tomto prípade máme pravdu. Áno, bolo to tak, že advokát pán Kubina z právnickej kancelárie Dentons, ktorý pôsobil predtým aj pán Lipšic, podal návrh na civilný súd, kde v zhodov okolností jeho spolužiak rozhodol v extrémne krátkom čase, pretože väčšinou tieto spory a rozhodnutia trvajú do 30 dní. V tomto prípade sa rozhodlo do 6 dní. Rešpektujem. Druhý problém, ktorý teda bol, je, že nejde o vecne príslušný súd, pretože v našom prípade ide o služobný pomer policajtov a ministerstva a v tomto prípade je príslušný správny súd, nie civilný súd, kde to bolo podané. Predstavte si to, ako keď máte zlomenú ruku, tak nejdete na chirurgiu, ale išli by ste k očnému. No, rovnaký nezmysel. Čiže my preto napádame to, že ten súd nebol príslušný a rovnako ani v tomto prípade nemal kompetenciu niečo, nejaké predbežné opatrenie dávať, pretože
My sa na ministerstve vnútra riadíme rozkazmi. Je to rozkaz ministra, je to ozbrojená zložka, preto tam funguje disciplína, poriadok. Ak raz udelíte ako štatutár rozkaz, ten rozkaz platí a nemôže ho civilný súd nejako vyriešiť. Zase to ako keď ste na chirurgii, no a máte tú zlomenú ruku a očný príde a teda vám prelepí oko. Nemá to žiadny zmysel. Čiže my aj myslím, že dnes podáme odvolanie voči tejto veci, budeme to aj komunikovať, dáme na stôl všetky naše právne argumenty. Ja trvám na tom, že všetky kroky, ktoré sme urobili, boli v súlade so zákonom a ja ináč ako v súlade so zákonom ani konať nebudem. Ako ste vnímali hysteriu Šimečku mladšieho, neviem, koľko ste boli týždeň vo funkcii a hneď teda urobil tlačovku, že vás bude odvolávať a to ste ešte ani vláda ako taká nemala vlastne vyslovenú dôveru a on už potom to korigovali, že však až... Prečo sú taký nervózny? Ja chápem, ozaj chápem, že tie voľby už chceli vyhrať už na tej ich centrále volebnej, keď videli exit poli, už triekali šampanským, že nás chceli mať za koaličných partnerov, že pre nich Peter Pellegrini bol relevantný aj premiér, takže teraz nechápem, že prečo tá kritika na nás, keď nás tak veľmi chceli do koalície, či si myslia, že by sme my niečo iné robili, ako robíme teraz. My v hlase budeme si vždy robiť svoju politiku a nerobíme nič iné, ako to, čo sme pred voľbami sľubovali. Nič iné, iba to isté. Áno, všetko to boli oni. Bol to pán Šimečka, Progresívne Slovensko, ktorý hovoril o tom, že prinášajú novú politickú kultúru do parlamentu. Tak sa pýtam, že aká to je politická kultúra, keď idete odvolávať ministra vlády, ktorá ešte nemá ani dôveru v parlamente. Neviem, a teda keď tú politickú kultúru chcú prinášať novú s ľuďmi, ako je pán Šípoš, Matovič a ďalší, s ktorými stáli na spoločnej tlačovke, je to ich rozhodnutie, ale aj pánovi Šimečkovi som odkázal, že teda keď je taký aktívny v rámci boja za právny štát, kde bol v minulosti, keď sa tu diali veci, ktoré s právnym štátom nič nemajú spoločné, keď tu chceli policajtke podpaliť auto, keď tu vykopávali dvere bývalým policajtom, keď tu jednoducho krivili spravodlivosť, keď z väzby si urobila bývalá vládna garnitúra mučiaci nástroj. Kde bol vtedy pán Šimečka? Bol v Bruseli na teplom miestečku, vôbec ho nezaujímal právny štát na Slovensku a teraz, potom ako ich médiá, ich tlačové orgány ženú do toho, že opozícia spíte, tak urobili takýto zúfalý krok, zúfalých politikov, ale ja im odkazujem, že ja sa určite nenechám zastrašiť ani politikmi, ani inými ľuďmi, ktorí o to sa snažia. Na svoje odvolávanie sa teším a všetky tieto otázky pánovi Šimečkovi aj ďalším veľmi rám do očí poviem aj tým, ktorí tu zo Slovenska urobili džamahíriu z oblasti právneho štátu, či už pani Kolíková, Mikulec a najväčšie zlo v politike pán Matovič, aj keď sa priznám, že na ňo je zbytočne už akokoľvek reagovať. Ten potrebuje inú starostlivosť iných ľudí. Máme nového šéfa inšpekcie, pána Zuriana, spokojný s výberom a bude mať dosť energie, aby prinavrátil vlastne tej inšpekcii odbornosť, nezávislosť, rešpekt medzi policajtami. Ja som plný taký. O tom, že pán Zurian je najlepšou voľbou na túto pozíciu, ja som ani chvíľku nerozmýšľal nad iným kandidátom, ktorého by som tam dal. Je v najlepšej fyzickej aj psychickej forme. Po tom všetkom, čo mu robili tí ľudia, necíti žiadnu zášť. Poviem vám to. A ja som sa s ním bavil o tom intenzívne. Ani ja nepoznám slovičko pomsta. Pre mňa slovičko pomsta nie je v mojom slovníku. Politická pomsta tu bola 3,5 roka, tu fungovala politická pomsta. Politické stíhanie na objednávku Igora Matoviča, Lipšica a ďalších, ak by sme bojovali ich zbraniami, tak zhynieme rovnako. A preto aj pre mňa koniec politickej pomsty, bude sa iba postupovať v zmysle zákona, zákon platí pre všetkých, aj policajti musia dodržiavať pravidlá, na to tu je inšpekcia, ak je tu čas policajtov, ktorí si myslia, že pre nich pravidlá neplatia, tak sa bohužiaľ mýlia a pre mňa neexistuje ani nejaká protežovaná skupina policajtov, ani mediálne známych. Pravidlá platia pre všetkých. Ak sa niekto z tej cesty pomýlil, bude za to musieť nie zodpovednosť. A vybavené. A pán Zurian, myslím si, že je presne, čo má robiť, bude vo svojej práci nezávislý. Ja mu nijako do jeho roboty nevstupujem. Je to na ňom, aby konal a myslím si, že je garantom toho, že tu bude platiť zákon pre všetkých. Hej, lebo aj teraz, ak sa prerokovala programové vyhlásenie vlády, tak už ho hejtovali. Myslím si, že si pamätám, Kotek sa volal ten pán policaj, ktorého niekde na Záhori zastavili a robili z toho teda
aféru, ja už som mal pocit, že to bolo podobné ako únos Michala Kovača mladšieho alebo niečo. No, v tomto prípade išlo o akciu krajskej prokuratúry, kedy prokurátor požiadal o súčinnosť nás v rámci úradu inšpekčnej služby. My sme tam nemali inú možnosť ako štandardne tú súčinnosť podávať. Ak tam bolo podozrenie spáchanie trestného činu, s ktorým prišiel prokurátor krajskej prokuratúry, tak my iba dávame súčinnosť v rámci úradu inšpekčnej služby. A áno, tak mi povedzte teda, že aký úkon tam iní mali urobiť, veď služobné motorové vozidlo v ozbrojenom zbore, to nie je hračka pre niekoho, aby si z ňou vozil deti a chodil na výlety. V služobnom a policajnom zbore funguje disciplína a poriadok, fungujú tam rozkazy. A keď si niekto myslí, že preto, lebo tu pán v bielej košeli s drahou reťazkou stál na čele policajného zboru, že už zrazu pravidlá neplatia, no tak to tak nie je. Musíte mať tu v tej polícii hierarchiu, poriadok a disciplínu, ináč vám tu ozaj neviem ja garantovať, že tu bude bezpečne na Slovensku, pokiaľ policajti budú to robiť. Našťastie je to iba maličká skupina takýchto pomýlených policajtov a tá drvivá väčšina policajtov sa obyčajných sa za nich hanbia a sú radi, že sa konečne postupuje tak, že zákon platí aj pre tých ostatných. Ako vnímate po pár týždňov fungovania na ministerstve vnútra celý ten rezort ako taký je, lebo my stále sa bavíme vždy len o policajtov, ale to nie sú len policajti, možno sa dotkneme neskôr toho. Očakávate veľa našlapných mín, teraz napríklad narážam na opravovne aut, či čo to je, jak sa to volá, ministerstva vnútra, kde hneď teda nejaký aktivista progresívny tam podpísal po voľbách, alebo tesne pred voľbami, zmluvy a tak ďalej. Hej. Rátate, že toho bude viac? Poviem vám, že ja odkedy som teda dostal tú dôveru od predsedu Hlasu pána Pellegriniho o tom, aby som bol kandidátom na ministra vnútra, tak som sa na to mentálne pripravil, že tej práce bude veľa. Je to obrovský rezort, sme najväčším zamestnávateľom na Slovensku a to nie je iba tá policajná uniformovaná zložka. My sa stále tu bavíme aj tie médiá iba o tom, ako keď vnútro bol policajný zbor. No tak to jednoducho nie je. Máte policajný zbor, máte hasičský zbor, máte horskú záchrannú službu. Potom tu máte civilnú časť, kde máte okresné úrady, krízové riadenie, ktoré tu v minulosti absolútne zlyhávalo. A ďalšie úseky. Máme nemocnicu Svätého Michala pod nami. A máme aj tieto automobilové opravovne ministerstva vnútra. Áno, to je aj pre mňa niečo absurdné, pretože ja si neviem teda predstaviť. Tá situácia bola taká, že ja som nastúpil za ministra a v tom čase, kedy som už bol na rezorte, po nejakých dňoch zrazu predseda predstavenstva, nominant bývalej vlády, si podpísal kontrakt, rámcový kontrakt na 4 milióny eur iba tak. No ja teda neviem, ak by toto urobil, zoberte si to spätne, že Denisa Saková skončila ako ministerka, má tam svojho nominanta, príde na rezort Roman Mikulec a nominant Denisy Sakovej podpíše rámcový kontrakt za 4 milióny eur počas jeho ministrovania. Veď médiá by tu už išli robiť z toho neuveriteľný, s prepáčením bordel, už by skákali na barikády, už by toto bola téma. Tak si tu nejaký úradník iba tak podpíše takúto zmluvu a musím vám povedať, že ten audit, ktorý začne prebiehať na automobilových opravách, už teraz nám odkrýva strašné veci, ako sa tam ekonomicky nehospodárne správali tí ľudia, ako je tam vysoké podozrenie, že si z toho urobili svoje Eldorado, ako odtiaľ tiekli peniaze. Hovorím zatiaľ iba o podozreniach. Lebo keď ja dostanem informáciu, že web ministerstva vnútra k dnešnému dňu stál okolo 470 tisíc eur, tak nech mi povie hoci ktorý človek z progresívneho Slovenska, pán Hargaš, či taký web by teda on odsúhlasil, ktorý by stal takmer 500 000 eur. A podobné veci, čiže tých koštlivcov, ktorých ja tam budem vyťahovať, bude nesmierne množstvo, až sa bojím otvoriť šuflíky na ministerstve, ale ja nie som človek, ktorý by písal čierne knihy. To myslím si, že ani nie je mojou úlohou. Mojou úlohou je pohnúť Slovensko dopredu, pohnúť ten rezort dopredu, pomôcť policajtom, materiálno-technicky, s podstavom, pomôcť hasičom, vrátiť tú civilnú kontrolu, to krízové riadenie a civilnú obranu do stavu zodpovedajúcemu bezpečnostnej situácii na Slovensku dnes. Máme krásne projekty, chceme urobiť špičkovú nemocnicu Svätého Michala, ktorá bude mať vedu a výskum na starosti a vzdelávanie po vzore napríklad pražskej alebo amerických nemocníc. Čiže určite treba urobiť poriadok. To musíte vždy, keď niekde prídete, tak si upracujete, zistíte, že koľko tu je špiny. S tým si my rýchlo poradíme, ale 99% energie chceme venovať rozvoju toho ministerstva, tomu, aby sme ozaj garantovali ľuďom bezpečnosť na Slovensku a aby
tu aj všetci moji v úvodzovkách podriadení, ale skôr poviem kolegovia, lebo ja ich beriem za kolegov od policajtov, cez hasičov, cez úradníkov, cítili, že tu majú partnera v ministrovi a že ja im idem pomôcť na to, aby sa ľuďom na Slovensku lepšie žilo. To je môjim cieľom, nie písanie čiernych kníh. Hamra s Mikulcom po vašom nástupe oznámili verejnosti, že všetci slušní policajti sa poberajú z ministerstva vnútra. Ostal tam nejaký policajt? Tak ja čakám, že kedy sa tí najslušnejší, lebo veď oni boli tí najslušnejší, Čurilovci, bývalí policajní viceprezidenti, ktorí všetci požiadali o ochranu. Tak sa teda pýtam, keď sú takí slušní, aj pán Hamran, aj všetci, na čo sú teraz využívajú účelovú ochranu toho, aby tam na tom ministerstve zotrvali? Ja vám odpoviem prečo. Pretože sú v jednosmerke. Sú trestne stíhaní, vedia asi, čo urobili. O tom na konci dňa rozhodne súd. Ale keby boli takí teda spravodliví, tak asi si podajú žiadosť do civilu. A ako povedal pán Hamran s pánom Mikulcom, už by tu dávno neboli. Už by tu dávno neboli tí funkcionári, ktorými sa vyhrážal pán Hamran pánovi Šimkovi, že ak buď teda pán Šimko minister, alebo týchto x policajtov slušný, zrazu sa to nedie. Ja som naopak rád, že tí bežní radoví policajti, a to aj keď sme organizovali tú akciu na hranici, keď sme chceli dať jasne najavo, že už Slovensko nie je bezpečnou krajinou pre nelegálnych migrantov, zrazu, pamätáte si, čo hovoril pán Hamran, to sa nedá, hranica sa nedá stražiť, policajtov nemáme, zrazu od tých krajských po okresné veliteľstva ľudia sa hlásili, tí riaditelia, že máme tu ďalších a ďalších policajtov, ktorí sú pripravení na tú hranicu ísť a nasadiť tam techniku, ktorú potrebujeme. Zrazu sa našli dróny, vozidla, všetko. No keď sa chce, tak sa dá, len musíte mať schopného človeka, ktorý tomu velí, nie tých ľudí, ktorých ste vyspomenuli. Už ste to spomínali, že ministerstvo vnútra nie sú len ozbrojené uniformované zložky, ale že sú tam aj hasiči a existujú aj dobrovoľní hasiči, ktorí sú vlastne takým koloritom Slovenska, neviem, možno 100, možno 130 alebo 150 rokov. Bude to priorita? Určite áno. Ja som už počas volebnej kampane, keď sme s Hlasom behali po Slovensku a prešli sme si ho komplet celé, no ja neviem, či ešte existuje zbrojnica dobrovoľných hasičov, v ktorej som nebol, kde by nás neprivítali, kde by sa nepochválili všetkou tou technikou, ktorú ešte za Kaliňaka dostali. Áno. Pretože v poslednom období ako keby sa stali nepriateľmi vedenia ministerstva a ja som bol aj v sobotu na ich sneme, kde som ich aj ubezpečil o tom, že pre mňa budú partnermi. Pre mňa budeme tie zmeny príjmať spoločne, ktoré sa ich dotknú, že im chcem pomôcť. Pre mňa je to nie je nejaká dobrovoľná organizácia. To sú ľudia, ktorí jednoducho, keď treba, tak sú pripravení ísť, zasiahnuť, pomôcť našim štátnym hasičom, sú pre nich partnermi a robia to na úkor svojho vlastného času. Veď viete veľmi dobre, že vždy, keď tu bola nejaká krízová situácia, migračná vlna, COVID, hocičo, štát absolútne zlyhal pod vedením Mikulca a Matoviča a boli to dobrovoľníci, aj dobrovoľní hasiči, ktorí na ukrajinskej hranici spolu so samosprávou to tam celé zabezpečovali. Boli to oni, to nebol nikto iný. Aj pri živelných pohromách, častokrát sú tam prví. Áno, samozrejme, to sú odhodlaní, nadšení ľudia, ktorým treba pomôcť. Ja som aj preto povedal im jasne, a je to aj môjim záväzkom, že im pomôžeme aj materiálno-technicky, s dovybavením, s ďalšou technikou, ale aj aby sme im vyriešili niektoré veci v rámci pracovného práva, aby si vedeli možno, že ľahšie to aj v práci nastaviť, ak majú nejaký výjazd alebo niečo sa deje, aby im zamestnávateľ možno, že to uľahčil a tak ďalej. Čiže chcem ísť ozaj touto cestou. Pre mňa sú to partneri, s ktorými chcem mať dobrú spoluprácu a určite môžu sa na mňa spoľahnúť. To som im odkazal aj na sneme v sobotu. A čo športovci zo športového policajného centra? Už ste mali šancu sa vôbec oboznámiť? Priznám sa, že už som dvakrát musel odložiť stretnutie s riaditeľom športového centra, pretože máme PVV dnes vo vláde a ja v parlamente a ja si ctím parlament. Parlament je nadradený vláde. Aj keď tam nemôžeme byť všetci ministri, tak si máme nejaké služby a snažíme sa v tom parlamente byť. Ale tej agendy je pomerne veľa. Čiže ja budúci týždeň budem so šéfom nášho športového centra. Ale viete o nich, že nie, sú. Nie, samozrejme. Pre mňa je šport. Ja som športovec. Hej. Ja šport považujem za základ svojho dňa. Bez toho, aby som si ja neodšportoval, tak potom ja neviem fungovať. Beriem to ako formu psychohygieny. My máme extrémne šikovných a kvalitných olympionikov, ktorí sú v našom športovom centre. Veď Juraj, Erik Vlček je našim poslancom muž, ale je to 7-násobný olympionik. Niekoľko zlatých medailí priniesol a on je ukotvený aj v tom športovom centre polície. Myslím si, že máme veľa pekných vecí, ktoré vieme riešiť. Aj tu v Bratislavskej Dúbravke je areál, kde vybudujeme, garantujem, že špičkové športové centrum. Chceme ísť touto cestou, zveľaďovaním infraštruktúry, stávaním, búraním, pretože buraním išli oni. To je najjednoduchšie, čo viete.
oni, Matovič a spol, búrali. To je veľmi jednoduché, ale staviať je už trošku náročnejšie. Ja chcem ísť cez toho, aby sme stavali, zveraďovali infraštruktúru od policajných staníc, ktoré sú v katastrofálnom stave tu v Bratislave na Sputnikovej ulici. Choďte sa tam pozrieť, to je 19. storočie ešte horšie. Od hasičských staníc Humennom som bol, kde majú problém s budovami, hneď to ideme vyriešiť. Až po športové centrum, tu musí byť špičková infraštruktúra a rovnako aj tá nemocnica, ktorú som spomenul. Touto cestou chceme ísť v tejto vláde. Toto je naša politika aj v Hlase. Nie písanie čiernych kníh a ničenie a politická pomsta a skladanie pexesa, ako robila pani Remišová. Čiže ani športovci, ani horská služba sa nemusí bať, že určite budú na vedľajšie kolej. Určite nie, len ja si to ani neuvedomil, len ešte tretí týždeň som ministrom. Hej. A už mám aj vnútorné také výčitky, že s kým každým som ešte v rezorte nebol. Priznám sa, že aj moju chodbu na ministerstve mám iba tak schodenú jedným smerom, pretože nestíham. Ja nestíham, je toho toľko, ale absolútne mi nechýba energia, odhodlanie a pozitívna nálada, vie to vidíte. Už ste to spomínali, že ten krízový management, alebo ja to nazývam civilná obrana. Obrana, ktorá bola kedysi dávno, a je to možno spomienkový optimizmus, ktorý si ja pamätám, vy možno už len z rozprávania, ale bol pomerne veľmi dobre vybudovaný na území Slovenskej republiky a ukazuje sa, že to veľmi chýba, hlavne pri rôznych mimoriadnych udalostiach. Aj toto bude priorita ministerstva vnútra prinavrátiť na tie okresy, do tých regiónov, vlastne túto civilnú obranu? Poviem, že je to jedna z mojich top 3 priorít. V rámci tej civilnej časti je to priorita číslo 1, pretože áno, dnes tá bezpečnostná situácia vo svete je úplne iná, ako bola pred 3-10 rokmi. My už nemáme tú výsadu, že žijeme v mierových časoch. Ak máte konflikt za hranicou a v susednej krajine prebieha vojna, reálne, podľa informácií, ktoré máme, ten stav môže trvať zaseknutý, takže ani jedna, ani druhá strana sa nepohnú do roku 2029, tak tomu musíte prispôsobiť aj túto oblasť civilnej obrany. A presne, ako ste to povedali vy, veď za socializmu to tu fungovalo na špičkovej úrovni a potom ako keby sa na to celé zabudlo, na celé krízové riadenie, ak sú tu nejaké problémy, že niečo sa udeje ako zemetrasenie na východe, kde ukrajinská vláda teraz si povedala, že pre mňa východňari sú nepodstatní, nedávame nič. My sme za 3 dní boli tam, aj s peniazmi, aj s pomocou, aj s tým, že sme tým ľuďom podali ruku, aby vedeli, že tu je štát pre nich. Takéto veci musí riadiť krízové riadenie a civilná obrana, veď my si urobíme, verím, že aj s ministrom obrany, celkový audit situácie, aká je. A myslím, že to bude jedna z vlajkových lodí tejto vlády. Ako to vieme a chceme urobiť, aby tu táto situácia jednoducho nenastala, aby sme sa vrátili späť. Lebo potom nám tu vznikajú rôzne aj z hľadiska vzdelávania a školenia tých detí. Potom rôzne polovojenské skupiny tu behajú po školách a vymývajú tým deťom mozgy. Veď toto je úloha štátu, aby tí deti boli pripravené, aby vedeli, ak sa tu niečo udeje, že idem tam a idem tam. S tým súvisí výchova, vzdelávanie, budovanie infraštruktúry. Toto je tá cesta, ktorú pôjdeme. A to patrí okresným úradom. Okresným úradom, áno. Aj tam ja vidím obrovský priestor v rámci racionalizácie toho celého fungovania aj ministerstva, aj okresných úradov, aj tzv. Centier podpory, ktoré máme pod ministerstvom vnútra. Ale to už je možno, že na takú dlhšiu debatu, ale máme veľmi jasnú predstavu, veď v programovom vyhlásení vlády my tam nebudeme písať, teraz aj to som zachytil takú kritiku od pani Kolikovej, že to je nepodrobné, neviem čo, tak programové vyhlásenie vlády nemá byť 380 strán rozvedených, tam majú byť hlavné body, čo chceme urobiť. A môžete tam napísať hocičo medzi nami. Pokiaľ to nedodáte, tak ako nedodali oni, tak je to iba zdrá papiera. A my vám garantujeme aj ľuďom, že urobíme všetko preto, aby sme naše programové vyhlásenie vlády naplnili, aby sme ľuďom dali to, čo sme im sľubovali aj pred voľbami. Už sme spomínali tú akciu na slovensko-maďarskej hranici, ktorú sa snažila opozícia a mainstream zosmiešňovať a vysmievať sa z toho. Ale aká je situácia s migráciou teraz? Lebo ako keby sa vytratila z mediálneho priestoru, ako keby som o nej zrazu nepočul, že nie je, alebo čo. Ona je určite len. Je, len áno, aj tými jasnými signálmi, ktoré sme vyslali, a verte mi, že tí prevádzači to všetci dobre vedia, že cez Slovensku už neprejdu, pretože aj tu boli pokusy. Všetkých sme zadržali a boli zachytení v detenčných táboroch, ktoré máme. A tam prebieha overenie ich totožnosti, aby sa nám to nestalo, že všetci sú zo Sýrie, všetci sú Ali, všetci prvý narodení. My máme čas ich tam držať. My, kým si neuverieme ich totožnosť, tak ich nepustíme do priestoru Slovenskej republiky, pretože by sme my ohrozovali bezpečnosť Slovenska. My máme tie informácie, čo sa deje, že sú tu teroristické skupiny, ktoré preberajú časť
pašerákov a budú sa tu snažiť prepašovať rôznych aj teroristov. A takéto riziko ja si v žiadnom prípade nezoberiem na tričko, preto tú hranicu budeme strážiť. Áno, dnes je taká situácia, že srbsko-maďarské hranice sú zabezpečené, pretože srbská vláda intenzívne bojuje proti prevádzačom a proti nelegálnym migrantom. To sú tisícky nelegálnych migrantov, denne zachytených, ale nie len migrantov, ale aj zbraní, nábojov, drog a podobných vecí. Čiže to riziko je veľké. Ďaká Bohu dnes Srbom. Ja budem mať o 10 dní stretnutie krajín V4 spolu s Rakúskom a Nemeckom, pretože tá migračná situácia v Európe a migračná politika sa už obracia aj v Nemecku a Rakúsku. Oni si už uvedomili, že už nie je tu čas Angely Merkelovej, že vítajte, príďte všetci sem a všetci budete tu lekári alebo neviem čo. Už aj oni otáčajú, už migračnú politiku menia. Oni si začínajú strážiť hranice. Viete, že keď Nemci začnú niečo robiť, tak to budú robiť precízne. To nebude polovičaté riešenie, ale to môže potom spustiť dominový efekt v rámci Európy. Pretože keď si schengenské krajiny začnú v Schengene chrániť svoje vnútorné hranice, tak samotný projekt Európskej únie potom je otázny, na čo nám to je, keď nemáme spoločné hranice. Čiže ten dialog budeme viesť aj v rámci krajín V4 a pridajú sa k nám aj naši partneri z Rakúska, z Nemecka a mňa kontaktovali už aj moji ministerskí kolegovia zo Srbska, možno aj zo Slovinska, že sa sú tohto samitu zúčastniť, pretože to musíme riešiť spoločne. Je to veľká výzva pred Európou. Možno, že médiá sa z toho budú smiať, ale skúste sa pozrieť do Rakúska, do Nemecka, aké opatrenia oni prijímajú, pretože sú si vedomí toho, že to môže ohroziť bezpečnosť Európe, najmä aj tie toky, ktoré sa tu spustili izraelsko-palestínskym konfliktom, to môže spustiť enormnú vlnu migrácie, ktorá sa presunie na Európu a potom, ak nebudeme pripravení, tak na sebe budeme všetci iba pozerať a chytať sa za ruky, že teda čo sa deje. Cieľom toho summitu teda bude sa snažiť nejaké spoločné stanovisko, ktoré by potom títo ministri vnútra ako keby preniesli na pôdu Európskej komisie a Rady ministrov a tak ďalej, aby vznikla tak nejaká spoločná... Bez spoločnej koordinácie a postupu to nepôjde. Viete, mňa veľmi mrzí, že v minulosti aj bývalá vláda absolútne rozbila tie vzťahy v rámci V4. Veď my, čím sme väčší počet krajín v rámci V4, v rámci Európy, ktoré majú skoordinovaný postup, tak tým máme väčšiu sílu. Veď v minulosti to tak vždy fungovalo. Aj s Čechmi, aj Maďarmi, aj Poliakmi. Veď my sa nezhodneme na všetkom, ale sú určité témy, kde sa zhodneme a potom aj ten náš hlas je silnejší. A keď sa musú ešte pridať ďalšie krajiny, tak potom presadíme to, čo chceme. A tu áno, tu musí byť iba spoločné európske riešenie. Ja osobne som presvedčený, že sa to musí riešiť zmenou migračnej politiky v rámci Európy, že musíme pomáhať tam, kde tie konflikty sú, presviedčať tých ľudí v Afrike, že jednoducho cesta nie je Európa, ale veď máte aj bezpečné krajiny v rámci Afriky, kde tí ľudia vedia ísť, kde vedia fungovať, pretože OK, keď sa bavíme aj z hľadiska mentálnej a kultúrnej výbavy tých ľudí, no tu reálne, tu neviete teraz umiestniť v Európe všetkých. Tam tá kultúra, návyky spoločenské a všetko kultúrno-etnické sú úplne iné, ako sú tu. Aj pre tých ľudí je to utrpenie, že zrazu prídu niekde, kde potom vám vznikajú getá, no-go zóny pre policajtov. Toto je cesta do pekla, ak sa toto rozšíri po Európe. Potom ozaj ten starý kontinent je odsúdený na zánik a ja sa až bojím, čo tu necháme našim deťom. Spomínali sme vojnové konflikty a už ste tak naznačil problém Palestína a Izrael, ktorý sa môže rozšíriť a všetci celý svet s napätím hľadí na ten Blízky východ. Ale s tým súvisia už aj Rakúsko a iné krajiny. Neviem, čo to celkom znamená, ale dali ako prvý stupeň ohrozenia voči teroristickým útokom, lebo veľa islamských buniek, militantných skupín je asi involvovaných už v rámci Európskej únie. Ako sa dá vlastne voči terorizmu bojovať? Čo si hovoríte, alebo budete hovoriť ako ministri vnútra? Lebo pre mňa, ako laika, je to extrémne zložité a extrémne ťažké. Je. Ja priznám sa vám, ja som ešte na tretí týždeň ministrom, ale tých správ, ktoré som dostal aj v rámci nejakého stupňa utajenia, ktoré hovoria o bezpečnostných rizikách, je to ozaj nie sranda. Deje sa to, že tu jednoducho teroristické skupiny budú chcieť na Európu preniknúť. To podozrenie tu jednoducho a riziko existuje. Preto aj to, ako sa tá migrácia u nás zanedbala, že my sme dovolili, keď porovnám minulý rok, tu prišlo nejakých 5000 nelegálnych migrantov, prešlo cez Slovensko.
Tento rok 46 tisíc nelegálnych migrantov. Iba tak si prešli. O ktorých vieme. O ktorých vieme, že tu boli. Áno, že prešli Slovenskom. Ale my nevieme, ak z tých 46 tisíc iba 100 bolo nejakých spiacich teroristických buniek. To je jedno, že neohrozia teraz bezpečnosť na Slovensku. Alebo aj ohrozia. Ja neviem. Ja to neviem garantovať, že sa to nestane. Keď sme tu napúšťali tých ľudí a všetkým sme papieriky povydávali a nám to bolo jedno, len poďte. Ale aj z hľadiska ohrozenia Európy ako takej, je to veľký problém a ten terorizmus sa dneska ukazuje ako jeden z kľúčových problémov aj v rámci bezpečnosti Európy. Preto aj ja som otvorený debate o tom, aby sme sa aj v rámci nášho trestného systému pozreli na to, že čo je tu dnes dôležité. Či ozaj ideme tu naháňať niekoho, kto neviem, čo urobí, alebo ideme sa zapodievať vážnou kriminalitou, ktorá na Slovensku môže byť, aj z hľadiska tej Ukrajiny. Aj tie skupiny, ktoré tam fungujú v rámci podsvetia. Veď už sa to o tom hovoril dávno pred konfliktom, že tá korupcia jednoducho existuje. Oni majú prístup k najmodernejším zbraniam. Je otvorená hranica s Ukrajinou, my dnes nevieme povedať, že či nemajú také technológie, že tu tie zbranie vedia dostať. Na Slovensku podsvetie vďaka Milanovi Lučanskému a jeho ľuďoch neexistuje. On ich vykynožil. Za to by mal mať postavenú sochu. Naopak, čo mu urobili oni. Po svete tu nie, tieto živly tam prechádzajú, vidia, že je tu voľný priestor. A už máme aj také informácie, že sa tu rozťahujú. O tom sa nejako nehovorilo, ale to môže tvoriť ďalšie bezpečnostné riziko. Čiže tá situácia na Slovensku určite nie je jednoduchá, ale tak ja sa neprišiel som sem sťažovať, ale viem povedať, že vieme o tom, budeme robiť všetko, čo je v našich sílach, aby sme riešili túto kriminalitu a bezpečnosť ľudí na Slovensku nie robili politické pomsty. To nemá robiť polícia. K tomuto, aby to ministerstvo vnútra a samotný minister vnútra a ministri vnútra v Európe samozrejme potrebujú aj tie spravodajské služby, tie spravodajské zložky, aby fungovali, aby na nejakej báze si vymieňali informácie a tak ďalej. A práve včera, alebo keď som si pozrel rozhovor bývalého šéfa Sisky Pčolinského, ktorý vlastne povedal, že pán Odor s pani prezidentkou Čaputovou vlastne urobili všetko preto, aby rozložili Slovenskú informačnú službu, s tým vlastne tá dôvera zrejme v tú službu klesla. Ako to vnímate? Dá sa to obnoviť? Lebo to je alfa a omega asi. Jasné. No z toho, čo ja som pochopil za ten krátky čas na ministerstve, tak ministerstvo vnútra neovládal ani pán Odor, ani pani Čaputová, ale pán Hamran. On bol ten, ktorý ovládal celé reálne fungovanie ministerstva vnútra. Na jeho pokyny sa diali veci, ktoré možno, že aj niektorým úradníkom sa nepáčili. O tom ešte budeme v budúcnosti rozprávať. A on mal záujem na tom, aby tie vzťahy medzi NAKO, políciou a SIS nefungovali, pretože boli vo vojne. A tak si oni hájili svoje vedie bezprecedentné až zaiska zahranično-politickej reputácie, ak máte dvoch šéfov služby, ktorým je vznesené obvinenie, ktorých zoberú do väzby a podobné veci. Ja upozorňujem, to neboli nominanti ani Hlasu, ani Smeru, ani pán Pčolinský, ani pán Aláč. Neboli opozičnými nominantami, ale predstaviteľmi, nominantami vlády Igora Matoviča, Eduarda Hegera a tak ďalej. Čiže ten rozvrat tých zložiek v štáte je enormný. A preto aj mne niekto hovorí, že ja robím čistky, ako som povedal. Ja robím očistu toho celého, keď použijem ich slova, o ktoré si oni vtedy sprivatizovali. A rovnako je potrebné urobiť poriadok aj Slovenskej informačnej službe. Našťastie je tam dneska poverený riaditeľ pán Rulišek. Myslím, že ten si robí svoju prácu, ale potrebuje to ozaj mať pokoj, aby tam neprebiehali rôzne vojny rôznych mocenských... A hlavne by sme asi nemali ani vedieť, kto je šéfom. Presne tak. Alebo vojenského spravodajstva. Služba má iba existovať a má plniť úlohy, ktoré má zo zákona dané a ani nemá vstupovať do žiadnych vojen v polícii, ani do ničoho iného. Bohužiaľ to za 3,5 roka vlády týchto nešťastníkov tu bolo na dennom poriadku. Verejnosť na Slovensku v princípe vníma políciu, že existuje NAKA. A úplne sa vytratilo z verejného priestoru tá bezpečnosť, majetková kriminalita, ale aj dopravná nehodovosť, lebo to sú také tie veci, o ktorých sme počúvali na tlačovkách, znížila sa, zvýšila sa, bude. Prinavrátite vlastne tieto veci zase tiež do verejného prílebu ľudí.
sa hnevá, keď mu ukradnú bicykel, keď neviem čo. Veď to je polície pomáhať a chrániť. To majú aj na policajných autách moji kolegovia napísané. Áno, stalo sa tu opäť to, že sa tu vytvárajú rôzne špecializované útvory a každý už by chcel byť akýsi špecialista. Preto aj nákaz toho počtu, ktorý mala, sa zrazu dneska prebujnila na stovky policajtov. Preto tu vznikajú zase so stovkami policajtov rôzne environmentálne polície a podobné veci. Ja som za to, aby sa vážne environmentálne trestné činy prešetrovali. Ale nie, aby mi tu išli skontrolovať v rybníku, či rybár chytil 30-centimetrového alebo 35-centimetrového kapra. A na to musí vycestovať z krajského riaditeľstva drahoplatený policajt. Úplne nezmysly, také sa tu jednoducho dejú. Moja predstava, filozofia je, áno, majú tu byť špecializované útvary, ktoré majú byť elitné. Tam majú byť tí najkvalitnejší policajti, majú vyšetrovať najvážnejšie trestné činy, teroristické, ekonomické, aj environmentálne, ale musí tu byť opäť vyriešený ten podstav polícii, ktorý tu je, lebo my máme obvodné oddelenia okresné, kde neviete vysliať hliadku. Neviete tú hliadku postaviť, že jedna hliadka, ja neviem, v Martine, máme jednu hliadku o dvoch policajtoch, tak mi vysvetlite, že keď tam jedna hliadka po tom celom meste chodí, aká je tam garancia pre ľudí, obyvateľov Martina, že ich o bezpečnosť postaví? No nie je, pretože všetko to títo hamranúci natlačili hore, pozvyšovali si platy, samozrejme odmeny si vyplatili kráľovské, a na tých bežných policajtov zabudli. Tak môj prístup je úplne opačný. Malé špecializované útvary, ktoré budú jasne robiť svoju robotu elitnú a potom venovať sa tejto bežnej kriminalite, majetkovej, hospodárskej, dopravnej, aby ľudia mali pocit bezpečia, že sa nemusia báť výjsť na ulicu, že im nikto neukradne bicykel a ďalšie veci, to sú aj kriminálne, mali si tu v minulosti vraždu, kde sa podcenila tá spolupráca na polície a tak ďalej. Na toto sa zabúda. Iba domáce násilie. Média iba tvoria, že polícia tu má robiť politické objednávky a škrtať Remišové pekseso. No to teda nemá robiť polícia. Čiže chcete vrátiť políciu určite, do ulic. Tak. Ale keď ste tu mali tú nešťastnú udalosť vo vlaku na východe Slovenska, kedy tá mladá slečna bola dopichaná, tak my sme v tom momente aj vďaka bývalému pánovi policajnému prezidentovi Polakovičovi zvýšili počet hliadok. To bolo z hodiny na hodinu. To sa dá. Len to chce normálne akože venovať sa tej téme. Plánuje ministerstvo vnútra, lebo hovoríte, že je podstav radových policajtov. Plánujete nejakú kampaň, nechcem použiť slovo nábor alebo niečo, ale zatraktívniť toto povolanie, aby mladí ľudia, maturanti a tak ďalej pokračovali, vzdelávali sa a prišli. Je tu priestor na to, možno aby sme menili aj niektoré predpoklady vstupu do služby. To o tom určite sa budeme baviť aj s mojou štátnou tajomničkou pani Kurilovskou, aj s novým policajným prezidentom, aby sme toto vyriešili. Ale ja si myslím dokonca, že na tej celovládnej úrovni budeme mať debatu aj s mojou kolegyňou z hlasu, Zuzanou Dolinkou zo zdravotníctva, aj s Tomášom Druckerom, pretože to sú povolania, ktoré tu sú, aby garantovali štátu existenciu. Lekári, zdravotné sestričky, učitelia, policajti. Ak oni tu nebudú, tak potom ten štát sa zrúti. A vo všetkých tých oblastiach jednoducho ten problém existuje a ja vôbec nevylučujem, že by sme nejakú takúto národnú kampaň spustili, aby prišli tí mladí ľudia pracovať pre štát. Samozrejme, my musíme vytvoriť kvalitné pracovné podmienky. Ak sa bavíme o policajtoch, tak nemôžu mať stanicu ako na Sputnikovej, kde by ste teda ozaj nechceli ani 5 minút. To vyzerali všetky kancelárie ako CPZ-ky, takéto strašná vec. Čiže ja si tu beriem na zodpovednosť, že za 4 roky to všetko zrekonštruujeme a dáme na úroveň 21. storočia. Ale áno, potom aj Zuzana sa bude musieť Dolinková zaoberať zdravotnými sestrami. Tomáš Drucker bude pomáhať učiteľom, aby tu mali možno prostredie, veď my sme sociálni demokrati, tak tvorme tu, bavme sa o nájomnom bývaní, ktoré by mali možno, že tieto typy zamestnaní k dispozícii a tak ďalej. Ono sa dá. A to treba robiť, to je tá reálna robota. Nie neustály súboj s médiami, lebo neviem čo. Takže touto cestou pôjdeme a médiá. A existuje aj nejaké stredné školstvo, ako ktorý vychováva políciu? Poznám len, keď ste spomenuli pani
profesorku Kurilovskú, poznám teda vysokú školu. Je tu akadémia policajného zboru, táto tu je. My sme mali aj nejakú oblasť stredného školstva na ministerstve vnútra, ale to v minulom volebnom období odišlo. Takže je tu akadémia, ktorej sa rovnako chceme venovať, aby tí policajní kadeti boli pripravení slúžiť, aby to boli ozaj, tak ten policajt má byť. A vyzerať ako policajt. A profík. Aj psychotesty, aj fyzické testy, to tam jednoducho musí fungovať, aby sa ho ľudia nebáli, že áno, keď to vidím tohto policajta, tak je o moju bezpečnosť postaraná. A poďme už pomaly k záveru. Programové vyhlásenie vlády spokojný? Ako v kapitole? Aj za svoju kapitolu som absolútne spokojný, aj za kapitoly ostatných ministerských kolegov. My sme sa tam v hlase snažili ozaj dostať všetko, čo sme ľuďom sľubovali. A myslím si, že všetko, čo sme pred voľbami sľubovali, v tom programovom vyhlásení vlády aj je. Jednoducho, že sa budeme o ľudí starať, že našou prioritou v hlase je človek od jeho narodenia až po bezpečnú starobu. A všetky tie priority aj moji kolegovia tam jednoducho zohľadnili. Verím, že po schválení tohto programového vyhlásenia, najmä po 4 rokoch, sa ľuďom na Slovensku bude ozaj žiť lepšie, bezpečnejšie a pokojnejšie. A takže toto garantujete občan Slovenska ako minister vnútra. Urobím všetko preto, aby tu bol a bude, prinavráti sa aj právny štát. Je to moja priorita, aby tu bol opäť právny štát, aby ľudia na Slovensku sa cítili bezpečne a aby zákon platil pre všetkých. Hovorí minister vnútra Matúš Šutaj Eštok. Ďakujem, že ste boli u nás v štúdiu. Ja ešte raz ďakujem za pozvanie aj za rozhovor. A na vás sa teším na budúce zase v relácii Bez cenzúry. Ďakujem ešte raz veľmi pekne. Ďakujem, dovidenia.